My vieme, že ste už vyčerpaní, ale prosíme vás, vydržte to. Spoločne to zvládneme. Všetko raz pominie, tak ako dáš ustane, búrka prejde. Niekedy to trvá dlhšie, niekedy je to nekonečný príval dažďa, no nakoniec koncov sa na nás znova usmeje slnko. Robíte všetko, čo je vo vašich silách a my si to neskutočne vážime. Svojim odhodlaním ste nám ukázali, že treba mať otvorené srdce. Ďakujeme, že spoločne chránite zdravie a životy ľudí. Anjeli modro-bieli, čas rozprestreli krídla. Neviem, odkiaľ zleteli, no pomohli nám dýchať. Aby som sa len chcela ešte poďakovať našej úžasnej pani učiteľke, že tu s nami bola, že to s nami nacvičila a taktiež našim spolužiakom, ktorí sa ale bohužiaľ nemohli zúčastniť, ale jedno veľké ďakujem patrí aj im a hlavne našim zdravotníkom.